Čaute, decká. Ahojte. Vítajte pri ďalšom videu O2 Športovej akadémie Mateja Tóta. Predtým, ako pôjdeme na tréning, sa musíme kvalitne rozcvičiť. Začneme tak netradične, a to bicyklovanie. Tam asi na chrbát. Hlavičku si oprieme o zem a bicyklujeme. Takto si pobicyklujeme nejakú minútku. Spevňujeme brušné svalstvo, zahrieme nohy. Tak, to je ono. Vydrž. Super. Po nejakej minútke a pol ľahneme vedľa seba. Tak a trošku ponaťahujeme dolné končatiny. Pritiahneme koleno k sebe, chrbatík je vystretý. Tak a vymeníme. Zase. Druhá noha, dotiahnutie a vymeníme. Tady podržíme nejaké 3 sekundičky. Raz, dva, tri a vymeníme. A zase raz, dva, tri. Takto si dáte na každú nohu 6 alebo 5 krát, to znamená, že 10 až 12 krát spolu. Poďme teraz do sedu spojeného. Myslím, že toto sme už raz robili. Robili sme to na videu, že? Tuším s optou, že? Teraz poďme bez opty, je to trošku ťažšie. Skúsime si dotiahnuť za ruky až na chvíľočku a uvoľníme. Teraz vidíte riadne ťahanie tu. Poďme. Dotiahneme a uvoľníme. Dotiahneme a uvoľníme. Dotiahneme a uvoľníme. Zase tých 10 až 12 krát, aby ste cítili, že tie nohy sa uvoľnili. Rozpíčime si ešte trošku vrch. Poď hore. Zachytíme sa za zápestie, potiahneme a vytočíme. Takto rozcvičujeme ramenný kĺb, aj oblasť trupu, chrbátiku, aj brušné svalstvo. Zase. A vymeníme. A môžeme skúšne dynamickejšie, rýchlejšie. Tak. Super. Podobne ako dolné končatiny, aj vrch 10 až 12 krát, to znamená, že 5 až 6 krát na každú stranu. Výborne. Rozcvičku by sme mali za sebou. Pripravili sme si pre vás hru na koncentráciu. To znamená, že nebudeme teraz rozcvičovať telo, ale rozcvičíme si mozog. Z Lindova najskôr tú hru ukážeme a potom si to vyskúšame všetci spolu. Najskôr to bude veľmi jednoduché. Máme sa trošku takého športového postoja. Ja poviem 1, Linda 2. Ja poviem 3, Linda zase 1. Čiže bude sa tu točiť 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sústrete sa. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. A toto nie je problém. My sa trošku teraz ťažíme a namiesto jednotky udreme si rukami po ramenách. Prekrížime a udreme. Ideme, začneme. 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3. Tiež to nebol problém, ale už teraz to bude trošku ťažšie. Namiesto dvojky pridávame buchnutie o kolena alebo o stehna. Začínam. 3. 3. 3. 3. No, už som začal rozmýšľať, radšej som to ukončil, vyskúšajte si to vy radšej doma. Poďme na tú poslednú možnosť, pridávame. Máme jednotku, dvojku a trojka bude to lesknutie. Pripravme sa, ideme na to. Dobre, teraz nám to išlo celkom fajn, perfektne. Tak, druhé cvičenie je pred nami. Predtým ako začne, pripravte si nejakú takúto menšiu fľašku a doma nájdete misku, plastovú alebo tanier. Toto cvičenie kľudne môžete ísť 5 a 6 krát po 15 sekúnd. Ukážeme si, čo budeme robiť. Takže položíme si misku tu na koniec podložky. Fľašku zdáme trošku bližšie, aby ste mali pokrčené nohy. Linda sa opäť o lakeť. A teraz sa bude snažiť vystrieť nohy a fľašku položiť do misky tak, aby nespadol. Tak, výborne. Toto cvičenie je dôležité na koncentráciu pohybu a takisto posúvime brušné svalstvo a samozrejme aj dolné končatiny. Cítiš brúško, keď ty pracuješ? Mm-hmm. Takže poďme si to ešte raz vyskúšať. Tak a k sebe položiť, zobere fľašku a dá zase späť do misky. Teraz nohy k sebe, na zem a zase fľašku a
Tak, to je ono. Vy si doma môžete dať súťaž, buď so súrodencom alebo s rodičom. Počkaj chvíľočku, Linduš. My si to vyskúšame tiež. A mám pripravené stopky. A pôjdeme 15 sekúnd. A koľkokrát sa ti podarí fláška položiť do misky. Samozrejme, pokiaľ spadne z misky, tak sa nepočíta. Dobre, ideme na to. Priprav. A začneme takto, aby to bolo spravodlivé. Ja ti púšťam stopky, ideme 15 sekúnd. Teraz. Jeden, vrať. Výborne, super. To nepočítame. Tak, ideš. Miska dvakrát. Poď. Pracuj. Čo najrýchlejšie. Perfektne. Poď. Super. A stop. Koľko sme dali? 3, 4. 4 krát. Vyskúšajte si to vy, koľko dáte za 15 sekúnd. Či budete lepší alebo horší ako Linda. Pri poslednom dnešnom cvičení sa už aj zadýchame. Budeme presúvať flášku z jednej misky do druhej misky, čiže fláška nám stačí teraz jedna, ale misky potrebujeme dve. Ja vám to ukážem, on to pôjde Linda a opäť to pôjme na čas. Dobre, a vyskúšajte si súťažiť s Lindou. Takže, zoberete flášku, položíte do misky, ideme k prázdnej. Zoberieme flášku, položíme do misky, ideme k prázdnej, dotkneme sa, zase flášku, položíme. Počítať budeme iba vtedy, keď sa fláška dostane do misky, čiže keď pôjdeme prázdne, nepočítame. Pôjdeme opäť na čas, pôjdeme 15 sekúnd. Dobre, Linduš, vyskúšaj si najskôr bez toho, že ti pustím čas. Takže ber flášku, položíš, ideš k prázdne. Zase, bereš flášku, sám. Výborne, snaží sa ísť čo najrýchlejšie. Ja 15 sekúnd, pripravíme sa a štart. Super. Poď, musí zostať. Rýchlo, poď. Poď. Výborne. Až 10 sekúnd, vydrž, ešte 5 sekúnd. Poď. Poď. Stop. Perfektne. Tak, takže my to máme za sebou. Vyskúšajte si to aj vy, koľko dáte a kľudne si zasúťažte doma. Tak, ako vidíte, my s Lindušou stretchingujeme. Nezabudnite aj vy si dobre ponaťahovať svaly, či už na jednej nohe, na druhej nohe. Nacvičte si s nami a majte sa krásne. Ahojte!